Vítajte v epizóde číslo 2. Dneska nás čaká Hohevand. No a teraz volá sa Matias Priner. C/D. Asi máš. Môže byť, no. Tak my sa tu takto štveráme, že po kábli. A sú tu takí, čo to idú dole na bicykli. Ahoj mami, ahoj tati. Andřeky už asi išli spať. Nešli spať. Išli sme hore. Privítal nás, no už nás neprivítal. Tak sme to dali, C/D. Bola by to polhoďka, keby sme sa stále nekochali. Teda vyleželi sme kedy o 6. alebo tak? Tak jedno. Neviem koľko je, typujem, že tak po 8. alebo tak. No tí, čo vyliezli. Môžu toto dať, lebo už to nevládzem nosiť. Tak toto je iné. Toto som rovno si spomenul teraz na Hudboviča. A táto tradícia nech len pretrváva. Cesta naspäť do Zohubu, asi aj za svetla. Nás chytila tma, takže je to celkom erotika. Dá sa to tadeto? Ja pozor, kameň! Máme radosť. Tuto to je. Ideme spáchať teraz hriech a ideme v protismere do Feraty. Teraz sa nevedím, že dole už bude nejaká rozumná cesta. Jasné, tam už bude chodník. Teraz prejdeme to, čo nás tam zastavilo, podľa mňa týmto. To človek nestihne ani báť, lebo hovno vidno. Ukáž? Čo ti drbe, jaká diera? No pekne. Jedu. Hej. Hovorím, za 40 metrov od bočného ostre vpravo pokračujte po zelenej ceste. Vidím. Hej, tuto je CD a to, čo sme teraz pozreli, tam bolo D toto. No, tak je v pohode, poď. Také vyšmíkané, kurva. Ty vole, ale že sa mi to šmíka noha. Aj na prd. Byla to horší? Ne, bude to troška teraz, no. Je tam zápcha.
nič, no. Kde sa nám postaví? Všetko sa mi tu zdá, že sa šmíka taká. Nič, ne? Ahoj. Dolezené výhľady super a sem sa teraz ideme najesť. Po včerajšom parádnom chodníku máme dneska zase super zostup, vyzerá to nejako takto. Je to prosím pekne 900 metrov a 22 minút. Tak už sme prešli 2/3, chodník sa nezlepšil, stále vyzerá byť pre kamzíky. Všade to zostupujeme takú 3/4 hodinu a teda lepšie to není. No treba si dať na cestičku. No nie. Je to tak nejak asi tým šiškopádom a potom takto rovno. A to už potom nebude tak z kopca, to už by mohlo byť normálne. A potom zase sem dole. Kamzičí chodník je za nami, išli sme to podľa mňa 3/4 hodinu, ne? Aj viac. Aj viac možno. Teraz niečo sme sa pozerali, že dokedy máme parkovanie. Fantázia, teraz je 15:30 bude, no? No, ajde. No poďme to doklepnúť. Nič nebolo. Vlastne pod Feratou sme stretli takých Čechov a bol chalan baba. A tá baba bola taká, vyzerala dosť vystrašená, že ona to asi nedá, neviem čo, ten jej priateľ vyzeral, že ideme a hotovo. Tak som jej požičal HMS-ku na odsadnutie. Ale nejak im to trvalo, takže už sme sa hore nestretli, tak teraz dúfam, že ju mám niekde na kapote. Takže ideme hľadať. Á, je tam! Dobre. To čo ja som tu videl? Tu som videl, takto to vyzeralo. No. Ešte to obídeme. Dobre, to spravili. Tady to je. Takže pozdravujeme do Čech.